Milí vosmaci, dnešným diktátom si zopakujeme pomnožné podstatné mená. Najprv vám celý diktát prečítam a potom vám ho budem čítať pomaly po vetách. Pripravte si pero a papier a dávajte pozor. Na hromnice sa vraj zima stretáva s jarnou silou. Po vianočných sviatkoch začína obdobie fašiangov, ktoré sa končí po stredou. Fašianky sú obdobím plesov, spevu, tanca a hudby. Ľudia sa kedysi bez rozpakov obliekali do rôznych kostýmov a zabávali sa. Dnes si obliekajú slávnostné róby a fraky. Na Slovensku otvárajú plesovú sezónu celebrity a významné osobnosti. Na turice sa začínalo s jarnými prácami. Počas turíc sa otvárali studničky, ktoré sa museli upraviť a vyčistiť. Jesen sa nezaobyšla bez dožiniek, ktorými robotníci oslavovali úrodu a žatvu. V minulosti sa ľudia na každú takúto príležitosť obliekali do slávnostných šiat. Ženy a dievčatá sa počas studenej jesene a dlhej zimy stretávali na páračkách a priatkách. Na hromnice sa vraj zima stretáva s jarnou silou. Na hromnice sa vraj zima stretáva s jarnou silou. Na hromnice sa vraj zima stretáva s jarnou silou. Po vianočných sviatkoch začína obdobie fašiangov, ktoré sa končí popolcovou stredou. Po vianočných sviatkoch začína obdobie fašiangov, Po vianočných sviatkoch začína obdobie fašiangov, ktoré sa končí popolcovou stredou. Ktoré sa končí popolcovou stredou. Po vianočných sviatkoch začína obdobie fašiangov, ktoré sa končí popolcovou stredou. Fašiangy sú obdobím plesov, spevu, tanca a hudby. Fašiangy sú obdobím plesov, spevu, tanca a hudby. Fašiangy sú obdobím plesov, spevu, tanca a hudby. Ľudia sa kedysi bez rozpakov obliekali do rôznych kostýmov a zabávali sa. Ľudia sa kedysi bez rozpakov obliekali do rôznych kostýmov. Ľudia sa kedysi bez rozpakov obliekali do rôznych kostýmov a zabávali sa. Ľudia sa kedysi bez rozpakov obliekali do rôznych kostýmov a zabávali sa. Dnes si obliekajú slávnostné róby a fraky. Dnes si obliekajú slávnostné róby a fraky. Dnes si obliekajú slávnostné róby a fraky. Na Slovensku otvárajú plesovú sezónu celebrity a významné osobnosti. Na Slovensku otvárajú plesovú sezónu celebrity A významné osobnosti. Na Slovensku otvárajú plesovú sezónu celebrity a významné osobnosti. Na Turíce sa začínalo s jarnými prácami. Na Turíce sa začínalo s jarnými prácami. Na Turíce sa začínalo s jarnými prácami. Počas Turíc sa otvárali studničky, ktoré sa museli upraviť a vyčistiť. Počas Turíc sa otvárali studničky, ktoré sa museli upraviť a vyčistiť. počas turíca sa otvárali studničky, ktoré sa museli upraviť a vyčistiť. Jesen sa nezaobišla bez dožiniek, ktorými robotníci oslavovali úrodu a žatvu. Jeseň sa nezaobišla bez dožiniek. Jeseň sa nezaobišla bez dožiniek ktorými robotníci oslavovali úrodu a žatvu. ktorými robotníci oslavovali úrodu a žatvu. Jesen sa nezaobišla bez dožiniek, ktorými robotníci oslavovali úrodu a žatvu. V minulosti sa ľudia na každú takúto príležitosť obliekali do slávnostných šiat. V minulosti sa ľudia na každú takúto príležitosť obliekali do slávnostných šiat. V minulosti sa ľudia na každú takúto príležitosť obliekali do slávnostných šiat. Ženy a dievčatá sa počas studenej jesene a dlhej zimy stretávali na páračkách a priatkách. Ženy a dievčatá sa počas studenej jesene Ženy a dievčatá sa počas studenej jesene a dlhej zimy stretávali na páračkách a priatkách. Ženy a dievčatá sa počas studenej jesene a dlhej zimy stretávali na páračkách a priatkách. Teraz vám prečítam celý diktát ešte raz. Na hromnice sa vraj zima stretáva s jarnou silou. Po vianočných sviatkoch začína obdobie fašiangov, ktoré sa končí popolcovou stredou. Fašiangy sú obdobím plesov, spevu, tanca a hudby. Ľudia sa kedysi bez rozpakov obliekali do rôznych kostýmov a zabávali sa. Dnes si obliekajú slávnostné róby a fraky. Na Slovensku otvárajú plesovú sezónu celebrity a významné osobnosti. Na Turíce sa začínalo s jarnými prácami. Počas Turíca otvárali studničky, ktoré sa museli upraviť a vyčistiť. Jesen sa nezaobišla bez dožiniek, ktorými robotníci oslovovali úrodu a žatvu. V minulosti sa ľudia na každú takúto príležitosť obliekali do slávnostných šiat. Ženy a dievčatá sa počas studenej jesene a dlhej zimy stretávali na páračkách a priatkách. Verím, že ste tento diktát napísali bez chyby a teším sa na ďalší diktát spolu s vami. Pekný deň!